Dobrý deň, dneska je Valentína a prišli sme sa opýtať žiakov, učiteľov, náhodných okolo idúcich, či ho oslavujú v škole aj v jej okolí. Poďme sa na to pozrieť. Oslavuješ Valentín? Áno, ale každý rok doteraz sama. Takže furt mám veľa seba Alicku alebo nejakú kamarátku najlepšiu, ktorá sa navzájom podržíme v tom a ideme ďalej. Neoslavujem Valentína. Hovorím, ja už mám cez 70 rokov, takže v našom období sa Valentín neoslavoval. Valentín prišiel k nám až po 90 rokoch a to už nie. Možno títo mladí už budú mať. Zažil som, keď som chodil na dovolenku Valentína v Bulharsku. Tam to oslavovali vo veľkom. To som mal vtedy tak 20-25 rokov, keď sme chodívali na dovolenku do Bulharska, ale tu u nás na Slovensku Valentín nebol, tak jak som hovoril, až v 90 rokoch. No, tradične, keďže mi otecko zomrel pred 3 rokmi, tak mamke som kúpila ja toho Valentína. A viac menej každý mi zavolá z rodiny, chlapci, moji synovia, že pekného Valentína. Takže oslavujem ho veľmi rada. V triede v 2A sme neoslavovali, sme len vyrábali valentínky a taktiež sme vyrábali valentínky pre domov dôchodcov a do Krásnej. Robili valentínky a sme robili úlohy valentínske. Takže dačo vyrábame a pre dakoho dačo robíme a napíšeme dakomu, že si šikovný, mám ťa rada a také. To je veľmi pekné. A ty? My oslavujeme Valentín tak, že my budeme tancovať doma a budeme si akože písať odkazy. Dám rodičom niečo sladké a aj svojim spolužiakom a svojej triednej učiteľke. Nie, neoslavujem. A prečo? Pretože jednak nemám priateľa a nejako neuznávam ten sviatok. To, že mám niekoho rada, niekoho ľúbim, tak ho ľúbim celý rok, nielen ten jeden deň.